Čaute, motorajďaci. Pozdravujem vás znovu z košickej KTM, kde máme možnosť natočiť vám trošku videa aj z offroadovej tematiky, za čo ďakujeme. V minulom videu sme si povedali tú častú otázku, ktorú máte, že aký je vlastne rozdiel medzi enduro a motocrossovou motorkou. Dneska na to nadviažeme, pretože som spomínal tie motory. Máme tu dvoch predstaviteľov, dvoch svetov, dvojtaktný motor a štvortakt. Toto tu, čo tu máme, sú endura. Ale to, čo spomeniem, sa bude z veľkej miery týkať aj motocrossových motorov. Tam, kde budú tie rozdiely, to spomeniem. Začneme teda dvojtaktným motorom, ktorý máme tu pre sebe. Dvojtakt je konceptne jednoduchší motor. Jeho hlavnou výhodou je, že funguje v dvoch taktoch, takže v rámci jednej otáčky kľukového riadela zvláda všetky 4 takty, na ktoré štvortakt potrebuje 2 otáčky. Takže v každej jednej páli a má ten výkonný zdvih. To je samozrejme výhoda, vďaka čomu ten dvojtakt má väčšiu činnosť a častokrát teda samozrejme aj väčší výkon. Aj kvôli tomu, keď sa proti sebe na pretekoch postavili, tak vždy súťažil dvojtakt jedného zdvihového objemu versus štvortakt dvojnásobného zdvihového objemu. To je aj dôvod, prečo dvojtakty nájdeme od 125-tiek a štvortakty od 250-tok. Takže keď nad tým uvažujete, tak 125-ka dvojtakt jazdí porovnateľne ako 250-ka štvortakt a takto potom ide ďalej s tou kubatúrou. Tu máme aktuálne tie najväčšie dvojtakty, dnes sa pohybujú okolo 300 kubíkov. To je vlastne ekvivalent 500-ky štvortaktu, povedzme. Je to jeden z najvýkonnejších motorov. Ďalšie výhody a nevýhody dvojtaktu. Samozrejme, dôvod, prečo dvojtakty dneska vymierajú a skončili, sú emisie. Niektorí výrobcovia od dvojtaktov úplne odstúpili. KTM-ka prišla s tým strekovaním, takže dnes tie dvojtakty má, ale treba povedať, že sú aj ďalší výrobcovia, taliansky a španielsky, GasGas, Beta, TM Racing a podobne, ktorí dnes dvojtakty poskytujú, ktoré spĺňajú normy, alebo tiež dokonca už majú strekovanie. Takže táto vec je čiastočne vyriešená a zažehnaná. To sa samozrejme týka prípad sveta endura. V motocrosse emisie sa neriešia. Výhodou dvojtaktného motora je celková jeho jednoduchosť. Nie je tam potrebný rozvod na ventily, vačky, vačkové hriadele a samotné ventily. Takže je ten motor oveľa jednoduchší. Ak sa na dvojtakte robí nejaký servis, možno to poznáte ešte z nejakých starších dôb, jednoducho, veľmi rýchlo, jednoducho sa dá odmontovať, stiahnuť dole válec, skontroluje sa piest. Keď, tak sa piest po určitých motohodinách vymení a repas toho motora je oveľa jednoduchšia. A jediné, čo sa zlé tomu motoru, môže stať, že sa zadrie a opravuje sa to jednoduchšie. Naproti tomu štvortaktný motor je samozrejme že zložitejší, rozvodová reťaz a kvôli tým veľkým výkonom vačky, ventily, 4 ventily, často titánové ventily, odľahčené piesty a všetko možné, je to pomerne drahé. Tiež sú pomerne časté servisné úkony na to. No a vieme, že v prípade, že tuna, v prípade štvortaktného motoru sa stane nejaký prúser a stretnú sa vám ventily s piestom, tak môže byť veľká škoda na tom motore. Popadané ventily, poškrabaná stena, válca, stojí to viacej peňazí. Takže jednoduchosť toho motora dáva tomu dvojtaktu výhodu aj v tých nižších servisných nákladoch. Aj ten repas a kompletná generálka na dvojtakte je o mnoho lacnejšia ako na štvortakte. To sú teda také základné rozdiely z hľadiska toho, ako to funguje. Ďalší dôležitý rozdiel je, ako to jazdí. Dvojtaktný motor sa dá spraviť rôznym spôsobom. Dnes sú k dispozícii aj klapky na sani a prívera, takže ten výrobca to vie veľmi rôznorodo nastaviť a to využíva práve pri tom, že úplne inak funguje motocrossový dvojtaktný motor a inak je naladený endurový motor. Ak sa bavíme o 300-ke napríklad, tento motor je perfektne naladený, že má neskutočný záťah v nízkych otáčkach. Platí to aj pre tú 250-ku alebo 200-ku, keď sa robila. Tie dvojtakty sa snažia výrobcovia do endura naladiť na dobrý spodok, ktorý dokáže jazdca vyhrabať zo všetkých tých problémov, ktoré on zažíva pri tom endurovom jazdení. Naopak, povedzme, že rovnaký motor, rovnaké kubatúry aj toho istého výrobcu, dvojtaktný, je naladený na to, že spodné otáčky nepotrebujem, len ich rýchlo preletím na štarte a celý čas, celý ten motocrossový pretek držím motorku v horných otáčkach, kde má neskutočný výkon a neskutočne letí dopredu. To samozrejme robí aj vyššie nároky na jazdca. Nenadarmo hovorím, že najviac alebo najlepšie sa naučíš jazdiť na 125-ke dvojtakte,
ktorá ti nič moc neodpustí a naučí ťa, ako držať motorku pod krkom, pretože v tom spodku vôbec nejde. Ďalší rozdiel, čo sa týka jazdenia na dvojtakte, je, že dvojtak tým motorom nebrzdí, alebo teda brzdí veľmi, veľmi slabúčko, takže jazdec sa oveľa viacej naučí používať obidve brzdy, pretože samotné zavretie plynu a motorka letí ďalej. Oveľa viacej je to náročné, čo sa tohto týka na jazdecké umenie. Keď sa presunieme k štvortaktu, máme rôzne kubatúry. Tu nám máme 350 zrovna, čo je taký zlatý stred. Štvortakt je veľmi obľúbený práve kvôli tej ovládateľnosti. Platí to isté, že v prípade Endura je naladený skôr na spodok a v prípade motocrossu napríklad 250 sú naladené na špičkový výkon v hornom spektre otáčok. Motocrossová 250 pomerne slabý stred, ale vrch a je veľmi točivá. Podobne ako tá 125 dvojtaktná na ten pretek, na tú pol hodinu, ale fakt palba, fakt rýchlo a takisto teda naučí toho jazdca. Bežne sa jazdec na tej 250 aj menej skúsený už prichytí pri tom, že fakt ten motor žmýka. Potom tu máme väčšie kubatúry, 450 a 500, to už sú fakt veľké kladivá. Tam už platí aj to s tým silným spodkom v prípade Endura 500, to je proste motorka, ktorú môžete mať na hoci ktorom kvalte, pridať plyn a to sa zberá, to vás vyhrabe z hociakého kopca, zberá sa to na zadné, ale vedia tie motorky aj hodne unavovať. Na druhej strane, na tých motorkách sa častokrát začiatočníkom dobre jazdí aj z toho dôvodu, že vedia na nich ísť v nižších otáčkach paf, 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 vyššie kvality a sa len tak vozia a majú z toho jazdenia potom lepší dojem, že to lepšie zvládali ako na nejakej menej výkonnej dvojtaktnej motorke, kde to fakt treba vedieť. Takže, ak sa rozhodujete, akú motorku si vybrať, či dvojtakt alebo štvortakt a už máte jasno v tom, že či enduro alebo motocross, tak sa rozhodujete medzi dvojtaktom alebo štvortaktom. Ak chcete štvortakt, ktorý bol jazdený na závodoch a má pár rokov za sebou, niekedy aj jedna sezóna u profi šikovného, veľmi dobrého jazdca, znamená, že ten motor bude potrebovať repas a môže vás to stať dosť peňazí. Ak si takú štvortaktnú motorku kúpite a dôjde tam k nejakej k tomu stretu piesta, ventilmi a niečo také, tak vedzte, že vás to môže stať dosť peňazí, takže to treba zvážiť. Ak tá motorka bola dobre servisovaná, alebo vy si ten servis urobíte, tak sa to nemusí stať. Oproti tomu výhoda dvojtaktu je, že je teda jednoduchší. Ak si ju kúpite aj povedzme, že nejako vylagrovanú, tak za povedzme 500-600 eur, záleží od značky a tak ďalej, si môžete ten motor toho dvojtakta zrepasovať a potom na ňom môžete jazdiť. Endurový motor vo všeobecnosti vydrží oveľa viac. Mnoho hobby jazdcov si kúpi takúto 300-ku, 200-ku, nielen KTM, hoci ktorú značku, gazgasy sú tým povestné. Jednoducho vydržia pri hobby jazdení, nie pri pretekárskom nasadení, tie dvojtakty vydržia jazdiť, keď sa pravidelne mení olej a dobrý olej sa samozrejme mieša. S benzínom vydržia jazdiť oveľa, oveľa viac, ako sú tie servisné intervaly. Vždy sa dá na zimu pozrieť, skontrolovať piest, ako to vyzerá a prípadne poskladať, alebo vymeniť len piest. Nie je to až taká drahá záležitosť. Takže toto sú zasa výhody dvojtaktu. Dvojtakt, malá kubatúra je najlepšia škola, najviac vás naučí jazdiť. Štvortakt a vyššia kubatúra, pravdepodobne si viacej oddychnete na tom a menej si zajazdíte. Samozrejme, kto už vie jazdiť a jazdí palbu, tak potom na tom veľkom štvortakte jazdí naozaj rýchlo. Toľko teda odo mňa k tejto téme. Ak máte nejaké otázky, na nás píšte, nielen k endurovej téme, ku hociakej a natočíme ďalšie videá do nášho seriálu Motorride Tipy. Verím, že sa potom vidíme aj niekde na trati. Tak vás pozdravujem z Košíc a vidíme sa. Čaute.